Keď sme mali triangel, uvažovali sme ako ďalej. Najúspešnejší splátkový systém a tak ďalej, čo s ním? Povedali sme si, prečo nespraviť splátkový systém v obchodoch. Tak sme povedali, vytvoríme splátkový systém v obchodoch. A uvažovali sme, ako na to ísť. A povedali sme si, tak triangel máme katalóg, to bol katalógový splátkový systém, postavíme Quattro ako konkurenciu trianglu. Budeme tí istí majiteľia, ale z pohľadu zákazníka to bude vyzerať, že sú to dve konkurenčné firmy a povieme, tu je Quattro, my ponúkame splátky do predania, tu je triangel a dokonca sme začali proti sebe ako keby reklamou bojovať, čo je typický, možno ste sa už na marketingu učili, to je typický americký prístup, sú dva typy model. Jeden je taký, že taký ten japonský, že všetko je Mitsubishi od banky, cez auto, cez traktor, cez strojárenský výrobok a neviem cez čo. A potom je americký, že máte vedľa seba 10 zubných pás rôznych značiek a z toho 7 od jedného výrobcu, len vždy používa inú značku. Čo je typický taký nástroj k tomu, aby ste sa dobre vyčlenili voči konkurencii a sami sebe si spravili.